Ahojte, ja som Kate a vítam vás pri mojom novom videu a dneska tu máme opäť video z Tangulu Mastera a vianočný špeciál, takže dúfam, že ste sa tešili a dúfam, že si ho užijete a prajem vám veselé Vianoce a môžete si už všimnúť, že už tu mám trošku vianočnej výzdoby, ale toto všetko je z vianočného kalendára z tejto hry, ktorý je úplne zadarmo, preto vám to chcem teraz trošku viac ukázať. Takže nové veci tu máme aj napríklad v dekore. Môžeme si tu úplne nové veci nakúpiť, či už vianočné, ale pomaličky tu už začínajú byť aj nejaké silvestrovské, ako si môžete všimnúť. Tak ja už som si kúpila aj tento obleček. Takže ja si ho dám teraz, nech máme taký pekne vianočný už obleček. A nové veci sú samozrejme aj v delivery, ale to asi teraz nepôjdeme úplne robiť a objednávať. Máme tu vlastne ten adventný kalendár. Tu, ako si môžete všimnúť, tak dneska je 16. takže už mám otvorené pekne vianočné okienka. Čo je však super na tomto kalendári, čo je asi jediný akože dva, ktoré som zatiaľ hrala akože z hry, tak tento je úplne super, že keď nejaký deň vymeškáte, tak sa z toho nemusíte stresovať, že to v ten deň si neotvoríte políčko, lebo každý deň si získate vlastne možnosť na 3 reklamy, čiže za každú reklamu máte možnosť otvoriť 3 políčka, ktoré ste vymeškali. Dopredu samozrejme otvárať nemôžete, ale môžete si to takto doplňovať. A väčšinou sa tu dostávajú rôzne peniaze, akože do hry, rôzne money, za ktoré si potom môžete nakupovať vecičky. Takže užitočné, ale čo mňa najviac poteší, keď sú to nejaké už dekoračné veci. Ako teda napríklad hneď v prvý deň sme dostali tieto jahôdkové šaty, ktoré ste nám nemohli vidieť hneď na začiatku. Potom, teraz neviem kde presne, tuto sme dostali takúto proste vianočné pohostenie. A myslím niekde okolo Mikuláša tak tu sme dostali také jemne pred vianočné pozadie do hry a na tú úvodnú stránku a zatiaľ myslím, že to je všetko. Takže sme dostali ten obleček, to jedlo a toto pozadie a tak. Už si teraz prvýkrát vyskúšam tento svoj nové vianočné šatičky, nový skin, ktorý som si kupovala, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Môžete napísať do komentárov, či sa vám viac páči tento vianočný alebo ten jahôdkový a poďme už rovno na to. Začala by som tým, že tu je úplne nová minihra. Ako bola na Halloween nová minihra, tak aj teraz tu je nová minihra. Takže poďme na to. Tu máte pravidlá, čiže vlastne musíte roztrieďovať postavičky, ktoré vám prídu ako tie medovníčky do jednotlivých darčekov. A keď získate 1500 alebo nie, vlastne 15 000 bodíkov, tak dostanete bonusové peniažky za to do hry. Takže poďme na to. Takže ideme triediť. Je to vlastne o rýchlosti, že dole nám beží čas a my to musíme stihnúť. Postupne sa ich bude pridávať viac. Takže potrebujeme sústredenie. Takže jedine hnedé. No, to je o čom hovorím. Hnedé a biele tam. Fú, 24 000. Takže dostali sme 24 200 pointov, čo je asi moje zatiaľ maximum. Lebo už som to myslím, že nejak 2 až 3 krát hrala za kamerou, takže dostávame bonusové money. OK, takže tuto sa veľmi dobre farmia peniažky do hry, takže to je úplne super, lebo toto sa veľmi dobre farmí a vlastne nič nestrácate, takže je to super. Ale toto som vlastne len tak chcela ukázať túto minihru, lebo myslím si, že to až tak zaujímavé na sledovanie nie je. Za čo viac môže byť zábavnejšie na sledovanie, bude toto, kam ideme teraz. Adventný kalendár a minihru sme spomenuli, teraz poďme na vianočné trhy.
Takže budeme sa ísť dobiť stromček a takže sa veľmi teším, tiež som to jedenkrát hrala. Bolo to super, ale kam sa ešte určite musíme ísť pozrieť je tuto, na tajné miesto, lebo absolútne netuším, čo tam je. Pokiaľ viete, už si to môžete dať dopredu vedieť do komentárov, ale my sa na to pôjdeme pozrieť za chvíľku. Najprv však poďme na tie vianočné trhy, takže poďme si to užiť spoločne. Veľmi sa teším. Schválne mi môžete napísať, aj či už ste boli vo vašom meste, alebo prípadne vo vašom okolí vianočných trhoch v realite. Takže, čo si dáme? Vyzerá to tu veľmi chutne. Inak u nás v škole sa teraz budú konať taktiež vianočné trhy. Takže sa fakt veľmi teším. Pardon, páči sa. Takže sa fakt veľmi teším. Máme to v stredu. Dneska je pondelok. V stredu vlastne budeme mať vianočné trhy. Takže dúfam, že to dobre dopadne a že si niekto kúpi moje výrobky. Alebo všeobecne z našej triedy. Máme tu pet food. Určite by som si kúpila toto takéto polienko drevené alebo tak, takže to dáme určite môjmu psíkovi. Nie, ja to chcem. Tak. Čo si dáme potom? Tento koktejl vyzerá nádherne. Takže ten chcem otestovať. Čo je toto? Secret code. To je secret code. To potom tam môžem dať tiež. Torta. Ale to asi teraz nezoberiem, ale skúsili sme si upiecť tortičku, takže niečo nové. Teraz si zoberiem asi ešte niečo zo stromčeka. Zobrala by som si túto takú tú paličku. OK. Môžeme ísť ďalej, takže sme si niečo vybrali z trhov a poďme ďalej. Tu už sme pri tom zdobení stromčeka. Ten som ešte ani raz nezdobila, lebo ja som to nechávala na tej náhode. Nechávala som si to na teraz, takže poďme to ozdobiť. Určite to bude chcieť nejaké srdiečko. Takže dáme sem srdiečko a túto vianočnú gulečku, tá sa mi veľmi páči. Máme tu ešte ďalšie ozdobičky. Dáme tam možno nejakú cukrovinku, nejakú vianočnú ponožku. OK. Kukisky. A čo tu je ešte? Ešte tu sú veci. Tu dám ešte tento červený cukrík. Kam ho dám sem? A croissant. Ňam. A potom... To je tu strašne veľa. Dobre, to sme už naspäť. OK. Dala by som... to by mať celé... Akože... dáme sem mrkvu asi radšej. Nech to nie je celé hnedočervené, ale chcem to do tej farby ladiť. A dáme na vrch mandarinku. Tá mandarinka je nakrájaná. Tak to nie. Dáme tam jahodu. Juhu. OK, som spokojná. Náš vianočný stromček. Niekto nám prišiel. Toto je. Santa Claus. OK. Pozrela som si reklamu, aby prišiel za nami. Dostali sme aj nejaké money opäť od neho, nejaké peniažky, takže to si pekne schovávame na ďalšie vianočné ozdoby. A dostali sme, to sú naše cukrovinky, čo sme si nazbierali vlastne, alebo kúpili na tých vianočných trhoch. Takže za nami je náš ozdobený stromček a tentokrát prišiel Santa. Keď som to prvýkrát skúšala, tak tam prišiel aj elf napríklad, takže asi je to náhodné, takže pôjdeme sa napapať a samozrejme rozdelíme sa aj so Santom. Dáme si tú tyčinku, psíkovi dáme túto čokoládku, samozrejme zvieraciu čokoládku a dáme si ešte tento vianočný koktejl.
Nem. Tak. Super. Jú. Takže už po Vianočnej večeri, po tom, čo sme si zjedli, čo sme si kúpili na trhoch, tak nám Santa doniesol darček. Takže vylosujeme si, čo to bude. Ďalšie peniažky. Nevadí, hodia sa, aspoň si viac vyzdobíme tú úvodnú stránku. Ale raz som od neho dostala nové zvieratko. A tú lištičku, myslím, že Pixie, alebo tak nejak sa volala. Pozrieme sa na to. Takže máme tu aj fotku so Santou. OK, takže vianočné trhy už máme za nami. A v ďalšom videu si teda pôjdeme pozrieť tie secret kódy a pôjdeme to spoločne odhaliť. Tiež som tam ešte vôbec nikdy nebola. A zatiaľ sa môžeme pozrieť napríklad na ten dekor, niečo si nakúpime a možno si zahráme ešte raz tú minihru. Takže poďme ešte si to tak troška pomalšie prejsť, lebo ja som sa tak tešila, že som šla tak trošku rýchlejšie. Tuto si môžete všimnúť tú Pixie, ktorú som dostala, takáto lištička, ale asi si radšej zaberiem psíka. Inak áno, tohoto psíka mi pomáhal vybrať vlastne Dragon, ktorého uvidíte v jednom z mojich videí zo špeciálov, ktoré ale ešte musím vydať. Takže niekedy určite vyjde. Takže tuto máte rôzne špeciálne vecičky. Takže úprimne sa mi trošku viac páči z tých vianočných vecí asi tento. Stôl plný jedla. Tu už máme aj Silvester. Takže keď máme už aj od Santy toľko tých peniažkov, tak si myslím, že si to môžeme viac vyzdobiť. Takže ja by som si kúpila asi si kúpim toto. Lebo toto je akože fajn také predadventské, ako predvianočné teda adventské, ale kúpime si toto, to už bude vyloženie vianočné, snehuliečik, sviečočky, tortička. OK, takže už to máme, môžeme si to rovno vystaviť, takže tu máme takéto viac vianočne prestretý stôl. A čo tu máme ešte? Zvieratko si nechám psíka a ja som si kúpila tento taký neutrálnejší stôl, akože neho môžem využiť hocikedy. Tapetu si môžeme kúpiť novú, lebo skin už som si kupovala, takže teraz si môžeme kúpiť novú tapetu. Lebo vlastne som mala tú klasickú, potom tú narodinovú, čo som získala, potom na Halloweena som si jednu kúpila a adventskú som získala. Takže si kúpime jednu viac vianočnejšiu, takže si ich prezriem ešte. Asi si kúpim túto zimnú krajinku, lebo tu budem môcť mať aj potom ďalej cez zimu, takže si ju kúpime. OK. Wow, takže už máme pekne prestretý vianočný stôl s horúcou čokoládou, tortičkou a máme tu takúto zasneženú krajinku krásne. Už je poznať z toho tá zima. Tak dajme si ešte tú minihru na záver. Minigame. Let's start. OK. Teraz ich tu je veľa. Rýchlo. Čo najviac. Je červený nabok, dobre, takže biely je jedine sem. Aj, no, že som to povedala. Dobre, všetci bieli napravo. Čo najviac. Rýchlo. End, škoda. OK, takže zarobili sme si ďalších dosť peniažkov a to bude pre dnešný diel všetko. Teším sa na vás pri ďalšom dieli, kde budeme odhalovať tajomstva tohoto vianočného updateu. Takže určite sa príďte pozrieť. Zatiaľ ahoj!